Pane Ježu, ja ti ďakujem za tento deň, Pane. Ja ti ďakujem, Pane, že sme tu mohli prísť do nahrávacieho štúdia, Pane. Ja ti ďakujem, že môžeme rozprávať svedectva a môžeme ťa chváliť, Pane. Tak ja ťa prosím, Pane, požehnaj nás, Pane, aby sme boli radi, že sme pri Tebe a aby si nás zapaľoval naše sviečky, Pane, aby sme horili v Tebe. Amen. Odáči vec a na tú hľa Miro teno živi pera e tu ila Oda gives cana tu avla Si callal mangue sarte ja la cana ja benja me pal tu ja Zor mandeste sho a me tu na mukav a cana ja me ja me tu ha ja Yek farsara veha me pashtute abba Bože, počuj, chceme ti dneska ďakovať za to, že sa môžeme v tvojom duchu radovať a že môžeme Boží pokoj zažívať a to od prvej chvíle, keď si začal u nás prebývať. Ďakujeme, Oče, za tvoju veľkú milosť, za to, že sme našli v tebe spravodlivosť. Kráčame nevyspytateľnou cestou, cestou jedinou smerujúcu za tebou. Smerujúcu za tebou. Oda živec kana tu avlja Miro telno živi pe tu ila Oda živec kana tu avlja Si kadjal mange sarte java Kana džame dža me pal tu dža Zorma deste šoha me tu namuka Alkana ja me ja, me tu ha ja Jek farsara veha me paštu te java Slova, ktoré teraz počujete, patria pánovi, najvyššiemu všemocnému kráľovi, tomu, ktorý za nás dobrovoľne šiel na kríž. Keď príjmeš meno Ježiš, jeho slávu uvidíš, otvor svoje srdce a spoznaj jeho moc. Nech ťa vedie celý deň a stráži celú noc. Ďakujeme Bože za tých, čo to počujú, daj im živú nádej, nech aj oni zvestujú. Kana tu avlja Miro telno živi benaj tu ila Oda dživez kana tu avlja Si kadjal mange sarte džal A kana džame džal Me pal tu džal Zor mandeste šoha me tu namukav A kana džav, me tu ha džav Jek farsara veha me paštu te ava Boh dal svojho jednorodeného syna, aby zomrel za teba, za mňa a hriechy moje i tvoje. Chcem ti povedať, že Boh ťa miluje a chce ti dať viac. Chce ti dať večný život, chce ťa viesť svojim duchom. Ježiš prišiel na túto zem, aby ti zmenil život.